Vítajte československí levy a levice a aj naši noví budúci členovia levov. Jar už klope nádej stavia, všetci boží ľudia vravia. Zima končí, láska pučí, more nás už s nami lúči. Ženy majú svoje sviatky a my muži Marcelu Lajferovú. Vítaj medzi nami Marcela Levica. Lev William Fischer, profesor. A do tretice jednu z najznámejších spevačiek v Čechách, žijúcu v Prahe, Krista. Už to, že to robíš ty, tak je záruka toho, že je to úspešný projekt. Som rada, že aj ja, Luka Negatív, som sa do tejto skupiny dostala. Ten dnešný deň je pre mňa úžasný. Veľmi pekne ďakujem. Ja to posúva dopredu. Určite by som chcela pokorne poďakovať, že tu môžem byť medzi takými veľkými menami, ktoré sú tu pri mňa, ale samozrejme aj tuto. Since you've been away, the days go long, and I soon hear all this song, and I miss you as a boy, my darling, when lonely starts to go. Japačka! Ora vedomena, ora bez rávo. Japačka! Ale na ora be, ale. Naučni mě dělat krajky, lásce nauč